Takže čauko, tu je Momo a dneska vítam vás pri ďalšom mojom videu, ktoré sa volá Powman. No proste. Veľa vás používa hacky. No ale naozaj je to pravda, toto som si nahral sám a teraz mám veci ako toto. Toto vám stačí kúpiť len jedno, ako to nepotrebujete to iba. No dá. Mám tu aj tapety, loptu, tu ja mám skoro všetko do najlepšom vody. Ale hej, je auto. Mám vytunované. To je šerifný vôz. Ferrari som nechal doma, no mám toto. Je dobré auto, treba mať tunované. Ja to mám všetko naplno, to je vidno, takto. Všetko plus. Všetko plus. Tu disky. Máme ich modré ťažké. Máme skutne. Máme toto. Máme Powmanky. Disky sú. Dáme fotku, selfie. Na načne žmurkou. Selfie. Tak, s prasiatkom. Nozku. Tu je môj dom. Rozhlase. Tak by som mohol zobrať svoj môj skateboard. Neviem, či to vy budete počuť, no ale môj kamarát púšťa hudbu. Je to DJ Snake. No, ako som aj povedal. A ešte aj to chcem youtuberom niektorým vyčnúť. Ako máte dobré videá, ale keď, tak sa na ne dajte takú, keď máte hudbu. A niekde do komentárov si napíšte, ako sa tá hudba volala. Bo videá nemusia sa zase. Nehovorím, že ešte máte svoje videá. Mám moje nie sú super. Zase. No proste, ja keď som pozeral na YouTube, že kto ako hrá Minecraft, lebo niečo proste v Minecrafte som videl a nikto to ešte neurobil. Ja ako, no. A potom som to dal na YouTube a už to majú všetci, no. Hlavne tak, no, on je dobrý celkom youtuber. Neviem ako sa volá, ale dobre hrá Minecraft. Ja som dal na YouTube Minecraft a pôla. Moje ďalšie video asi bude Call of Sweet. Wow, som dobrý. No, a čo ešte také veci, nemohú oblieť, treba, mi nechodíte vonku, tak bakovka. Ja nevyhral som ako všetko, lebo to ešte nejde, ale ja som to pokupoval, bo veľa tisícky za to. A naozaj ja tie hacky nemám, to dajú sa stiahnuť cez, no, cez uhlošto, ale to musíte ísť, nemôžete ísť cez normálny internet, to ak vám nejde, tak sa nečudujte. Taska. Kúpime takto, ako mám. To je. No, 59. Peniaze, ktoré miniem, sa mi vrátia. A chceme, že už minúť a minejú sa. Kebyže sú to hacky, tak sa neminajú. Okuláre. Dáme svoje.
Také to. No sa samozrejme s ňou urobiť aj dievča. A to je z tej farby. Preč. Mám to preč. Mám to preč. Mám to preč. Toto preč. A urobíme. Tieto čierne. Potom boty. Takéto. Ja dopredu a dajme. Мира, конечно же, да. Musí robiť práve vtedy diskotéku, natáčam. To potom aké bude to video? Na hovno. Poďte. Krásne, ľahké, nie ťažké urobiť. A ešte sa ukázať. Skate je asi. Pekná, že? Selfie. No, sa vám už ukázať. Jak máš výborte, on ide asi takisto skôr.